Dobrý deň vám prajem všetkým, opäť vítajte na našom portáli pda.sk. Dnes tu máme a náš už čoraz viac a viac obľúbený videoseriál, ktorý si berie na mušku také zaujímavé zariadenia, ktoré sa nám v redakcii ocitnú. Už avizovaná celá taká séria článkov o systéme BlackBerry dáva iba tušiť, že dnešným lákadlom a dnešnou témou bude zariadenie s týmto operačným systémom a názvom BlackBerry, konkrétne model 9700 Bolt. Môžeme sa teda vrhnúť hneď na to. Poďme si najskôr predstaviť hardwareové parametre, s ktorými zariadenie na trh prichádza. V podstate v ponuke je u aj nášho partnera spoločnosti Orange, ktorý nám ho na dlhodobé testovanie zapožičal, takže tieto pohyblivé obrázky sú iba logickým vyústením článkov o tomto operačnom systéme. Samotné zariadenie BlackBerry Bolt 9700 je pokračovateľom celkom úspešnej série Bolt, konkrétne model napríklad 9000, čo je predchodca tohto zariadenia, bol aj vďaka podpore operátora celkom úspešne predávaným modelom. 9700 prichádza hlavnou inováciou a zmenou v tom, že je menšia. Zmenšil sa displej, menšie sú rozmery a samozrejme aj klesla hmotnosť. Trošku na úkor možno by sa zdala klávesnica, ktorá má 35 kláves, samozrejme sú úplne podsvietené. Sú však menšie, predsa len BlackBerry 9000 Bolt bol rozťahnutý viac do šírky, čiže aj tie znaky, zadávanie bolo pohodlnejšie. To však možno sa javilo len ako taký papierový argument, pretože po tých týždňoch, čo sme zatiaľ strávili s týmto zariadením, nemáme absolútne najmenšiu pochybnosť o tom, že tá klávesnica plní svoj účel na viac ako 100%. Poďme najskôr o tej vrchnej časti, kde je vlastne zabudovaný reproduktor a vedľa neho veľmi dôležitá stavová dióda, ktorá vás informuje o celom dianí zmeškaných udalostí. Pod displejom sa nachádza rad tých štyroch základných funkčných kláves, to je prijatie odmietnutie hovoru, vstup do menu a možnosti práce so samotnými odkazmi na aplikácii a návrat o krok späť. Čo je novinkou, respektíve použitým ovládačom je tento optický snímač, ktorý sa však už ocitol na nižšom modeli a to je BlackBerry 8520, ktorý sme v redakcii taktiež mali. Potom už QWERTY klávesnica. Zaskôr sa pristavím pri tom displeji. Tu sa mi práve neuveriteľne páči, že zariadenia BlackBerry ponúkajú veľmi kvalitné a vysoké rozlíšenie. 9700 má 480 na 360 pixelov pri uhlopriečke 2,44 palca. Ten displej je neuveriteľne jemný. To zistíte, ako náhle si otvoríte internetový prehliadač, budete si pozerať nejaký textový dokument, prípadne e-mailovú komunikáciu, alebo si necháte prehrávať nejaký film. To sa napríklad často vyčíta a z našej strany je to vždy v recenzii spomenuté pri zariadeniach Nokia, hlavne tá pracovná edícia, ktorá je reprezentovaná súčasnosti modelom E72, ale aj predchodcovia vždy ponúkali len QVGA rozlíšenie. Čo sa nám zdá, napriek tomu, že tá uhlopriečka je taktiež 2,4 palca, v podstate už v dnešnej dobe dosť málo. Na ľavej strane tu máme potom použitý 3,5 mm audio konektor, čo je opäť výhoda, pretože dokážete pripojiť ľubovoľné slúchadlá, ktoré používate. Samozrejme konkurencia taktiež nezahála a 3,5 mm jack sa stáva štandardom. Potom micro USB, to znamená nabíjanie, či už cez sieťový adapter alebo cez USB slot počítača, není žiadny problém. Potom je tu taký kláves, ktorý má štandardne funkciu spúšťania hlasového ovládania zariadenia BlackBerry. Vy si ho však dokážete plne prispôsobiť, prípadne úplne vypnúť, to znamená, že sa nebude vôbec aktívne. Na tej pravej strane potom ostalo miesto na ovládač hlasitosti, znižovanie, zvyšovanie a spúšť fotoaparátu, samozrejme taktiež plne prispôsobiteľná. Tento kláves dokážete si zmeniť jeho funkciu ľubovoľne ako chcete. Zariadenie BlackBerry majú taktiež už povinnú jazdu tejto vrchnej stene. Je tu prepínanie standby režimu a plus zámok klávesnice. Na tej spodnej strane nájdete vlastne žiadny ovládací prvok. A potom dôležitá je ešte tá zadná stena, kde sa nachádza fotoaparát.
to je 3,2 megapixelový a pribudla k nemu vlastne taká flash diodka, flash blesk. Tento zadný kryt je potiahnutý takou gumou, čo je veľmi výhodné v tom, že sa nepoškriabe, a za druhé, keď ho aj kladiete napríklad na stôl, tak ten dopad je taký mäkký, čiže celkom to chráni to zredenie. Pod ním sa ukrýva potom 1500 mAh batéria, ktorá pri aj celkom slušnom vyťažení dokáže udržať BlackBerry v chode približne tak 3 dni. V tomto ešte môžete vidieť slot na microSD kartu. Takže toľko z tých hardwareových parametrov. A môžeme si teraz z krátkosti prejsť trošku aj ten operačný systém. A tu vlastne BlackBerry použilo v sériovom, respektíve už štandardne v tej komerčnej verzii BlackBerry vo verzii 5.0. A to, čo sa vám na prvý pohľad môže zdať ako odpudzujúce alebo také úsmievne dnešnej dobe, sú tie ikonky a prevedenie celého toho systému, ktoré je až spartiansky jednoduché. Nenájde tu žiadne grafické nadstavby, žiadne extra možnosti, ako si ten systém upraviť. Samozrejme, existujú externí tvorcovia tém, podobne ako je tomu na Windows Mobile, Symbian, Android a ďalších iných zariadeniach. Čiže vy si dokážete stiahnuť tému, ktoré sú prispôsobené na váš operačný systém, respektíve na rozlišenie toho displeja vášho zariadenia, a potom máte zmenené tie ikonky, to pozadie a tak ďalej. Ale v štandarde dostanete takýto základný balík, ktorý však napriek svojej jednoduchosti má hlavnú výhodu v rýchlosti. Ako vidíte, dá sa plnohodnotne prepínať, listovať, akúkoľvek položku si dokážete otvoriť, napríklad multimédia. Čiže z tohto pohľadu je to zase pre mňa výhodou. Môžeme si spustiť prehrávanie hudby. Aj. Preto práve zariadenia BlackBerry mám rád a oceňujem. Mne tá jednoduchosť nevadí, nepotrebujem tam mať žiadne extra efekty a tá rýchlosť a odozva systému je úplne na vynikajúcej úrovni. Tu tento vrchný rád, ako už bolo aj v našej recenzii o systéme BlackBerry, ktorý sme v minulosti robili na modeli 8.5.2.0, popisované si dokážete prispôsobiť, čiže týchto 6 ikoniek jednoducho zmeníte tým, že vstúpite do menu a vlastne dokážete cez tlačítko Move posunúť, dokážete vlastne to posúvať. Asi zrejme vás budú zaujímať trošku aj nedostatky. Z môjho pohľadu sú dva základné. Napriek tomu, že BlackBerry Bold je plne vybavené zariadenie, ponúka GPS, Wi-Fi, Bluetooth vo verzii 2.1, veľkú operačnú pamäť až 256 MB. Má svoju nevýhodu hlavne v tom, že neexistuje pre zariadenia BlackBerry navigácia, ktorá pracuje v offline režime a ponúka možnosti, ako sú softvery typu TomTom, Sygic alebo iGo. Čiže jedine využitie GPS modulu by ste našli v prípade povedzme aktualizácie dát nejakých externých aplikácií ako počasie alebo využitie cez Google Maps, ale tam taktiež, keď chcete plnohodnotne navigovať alebo využívať iné aplikácie, ktoré sú ako tak dostupné, tak zase je to navigovanie cez online režim, čiže musíte byť pripojení k internetu. A druhá nevýhoda je spojená práve s tým samotným systémom a jeho reálnym využitím, pretože na to, aby ste dokázali využiť ten e-mail, to znamená toho e-mailového klienta, je potrebné si tú službu minimálne v štandardne BlackBerry Internet Service, čiže ten nižší level, aktivovať. Ako náhle ju aktívnu nemáte, tak dokážete plnohodnotne použiť už iba služby od Google, teda Gmail. Akékoľvek iné externé aplikácie alebo prístup k softveru, prístup k e-mailu tretich strán je v podstate nevyužiteľný. Čiže potom vám BlackBerry ostane čisto iba na telefonovanie, písanie krátkych textových správ alebo ako internetový prehliadač. Vďaka podpore Wi-Fi to nebude žiadny problém. Tým sa však stráca čaro toho zariadenia. Prednes by to bolo z tej krátkej uputávky asi všetko. Tomuto zariadeniu sa budeme celkom detailne venovať. Okrem článkov, ktoré sa budú týkať systému BlackBerry, vidia aj celkom podrobná recenzia, vrátanie fotogalérie, kde si budete môcť prečítať to reálne použitie a zamerané okrem e-mailu aj na multimédia, využívanie, inštalácia externých aplikácií
práca vlastne s firemnou poštou, zálohovanie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže dnes vám ďakujem za pozornosť a teším sa pri našom najbližšom, dúfam, že stretnutí, ktoré bude čoskoro.